Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa z Robloxu a dneska si proste zahráme Murder Mystery. Vy sa pýtate, prečo mám takéto oblečenie, no ja to používam na shortoch a niekedy aj na videách. Len ja mám nový účet, teda nie nový účet, zmenil som si len tak na jeden deň účet. Nepoviem vám ho, to je jasné, že vám ho nemôžem povedať. Takže. Wow. No sa bojím, že to... Podľa mňa, toto je murder. Divno vyzerá. Takže... si murder, že áno. Au! To bolelo. Shop. Najlepší coin. Jeden coin. Neskáč. Takže. Ja tu mám nejaké fotky. Nemám. Ja si pôjdem spectate. Ja to asi vystrihnem. Ja som to ešte celé nevystrihla, ale tento tam je dobrá. Dobre, idem to vystrihnúť. Čus. Už sa vyberá, ja som nestihol a ja som innocent. Jak som dobre videl, kamo. Tento má stylový klobúk. Au. A čo keď ty si zase murder? Ale stylový klobúk. Počkaj, stoj. Prosím, stoj, stoj. Ja som zase pozrel na jeho stylový klobúk. Spectate Team. Zatiaľ som nevyhral ani jednu hru. Kámo, tak tento Coca-Cola, alebo čo to je? Počkaj, to je Coca-Cola? Áno, Coca-Cola. Nie, Pepsi. Nie, to je Coca-Cola. Tak máš šťastie. Kámo, ale dobré. Kámo, dobré, to vám musím povedať. Ešte nejaké 3 minúty a ja to ukončím, lebo nebude úplne dlhé video. Padol mi telefón. Ne, ale ten starý. Bežím o život. Počkej, ja tejto verím proste, ja jej verím. To dáš? Dobre, nedáš. To dáš? Poď. To dáš. Nemusí skákať dole to, kvôli tomu, aby si vyhrala. Kto to vyhrá? Kto z koho? On si myslí, že... Kámo, že to mi to celý čas normálne. Padol. Iba klobúk môže trafiť. Traf ten klobúk. Chudačík to mleškam. Tak tá mala velice dobré šťastie. Ešte 2 minúty, kamo. Kamo, ja to tu vyfarbím proste. Táto. Na 100% vin. Nie tento.
On to vyhrál. Do prčic. Tak já už to asi já vím, že to nemá 6 minut, ale jak se vám video páčilo, dajte like a odber a čus.